Vy ste úplne vygumovaní, proste, čo sa vám stalo. A hovorili sme, že čínte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo a už nemáte veľa času, už len naozaj krátky čas na to, aby ste sa rozhodli ešte pre Boha. Pretože Boh vám ešte dáva šancu, on vás stále miluje a stále veľmi túži, aby ste boli v jeho blízkosti, aby ste aj vy išli s nami do neba. A niektorí ľudia boli naozaj dotknutí našimi slovami, ako ste tak boli všetci rozprchnutí, aj takisto po celom svete, aj ostatní ľudia v iných krajinách. Niektorí ľudia boli naozaj dotknutí a uverili nám, uverili Božiemu slovu a hneď klakli a my sme sa s nimi modlili a činili pokánie. A ako náhle niekto prijal Pána Ježiša, v tom momente zacítil sieť Ducha Svätého. Hneď zacítil, a keď nevidel ešte tú nebeskú stanicu, zacítil prítomnosť Božiu. Ale boli ľudia, ktorí sa tam samozrejme vysmievali, že proste vy ste totálni blázni, že toto nie je normálne, že kam tento svet už dospel, proste vy ste úplne blbci. Takže niektorí nám vôbec neverili a odchádzali. Ale čo bolo najsmutnejšie, bolo to, že niektorí ľudia, ktorí videli nebeskú stanicu, namiesto toho, aby priviedli svoju rodinu, ktorú stretli v uliciach alebo priateľov, tak zostali s nimi. Zapochybovali a už nechceli naspäť. Konkrétne viem, že s jedným človekom som sa rozprávala a on mi hovoril, že Vicky, ja nejdem naspäť, lebo tu je moja celá rodina a moji priatelia a oni mi hovoria, že to nebude odo mňa pekné, ak ja ich tu nechám a proste ja si pôjdem niekam preč do sveta, že proste, že čo do sveta, čo to rozprávaš? Som mu hovorila, však si videl tú Božiu slávu pri tej nebeskej stanici, že odtiaľ je už len krok do neba, že ako môžeš takto rozprávať, že prestaň pochybovať. Ale ten človek, prišla prvá pochybnosť, stratil sieť Ducha Svätého, stratil to a povedal, že Vicky, ja to už ani necítim, že Boh je prítomný, ja to už vôbec necítim, a že čiň pokánie, vyznaj to Bohu, tie svoje myšlienky, vyznaj mu to a uvidíš, že znova pocítiš Božiu prítomnosť, uvidíš to. A on, že ja nie, že no, to bolo určite iba nejaké také, neviem, citové splanutie, čo sme tam zažili, to určite nebolo ono. A tento človek pekne odpochodoval s tými ľuďmi zo svojej rodiny a odišiel preč. Toto bolo veľmi smutné, že boli takíto jednotlivci, ktorí zažili Božiu slávu, videli to a napriek tomu prišla pochybnosť a už sa potom nevrátili. Ja viem, že sme tam ešte naďalej svedčili, modlili sa s ľuďmi a potom po tých 4 hodinách Boh všetkým povedal, proste všetkým svojim ľuďom povedal, že už je čas. Vypršal vám čas, vráťte sa späť do nebeskej stanice. A viem, že už so mnou bola nejaká skupina ľudí, viem, že tam boli všetko proste deti a dorastenci a viem, že tam sa boli viacerí a už tam som sa tešila, že wow, že ďaká Bohu za túto skupinu ľudí, že ideme naspäť do nebeskej stanice a že ja tak sa teším, že ešte nejakí noví ľudia sa pridali. Tak všetci proste ľudia, viem, že som si to opäť volala z Heny, že áno, už aj my ideme naspäť, už aj my ideme, vieme cestu, hej, neboj sa, Duch Svätý je s nami, kráčame v mene Ježiš. A takto som ešte volala niektorým ľuďom, že nezabudnite sa vrátiť naspäť, že neboj sa, ideme všetci, čo sa bojíš. A všetci sme vlastne takto kráčali smerom späť k nebeskej stanici a viem, že som stále komunikovala, ja som sa ho furt pýtala otázky, že Bože, toto je, ako bude. Stále som sa ho pýtala, lebo to bolo neuveriteľné, to všetko, to bolo neuveriteľné. A viem, že som hovorila, že Bože, ale že čo bude s týmito ostatnými? Však ja som nestihla proste viacerým ľuďom, alebo určite ani ostatní nestihli viacerým ľuďom povedať ešte o tebe, že čo bude s nimi. A on povedal, že moja doba milosti trvala niekoľko stovky rokov a toto je posledných niekoľko minút a už sa treba vrátiť do nebeskej stanice, že tak toto je. Proste niektorí ľudia ma odmietli, mali šancu, odmietli ma. Tak nie je iná možnosť. A ja, že Bože, ale čo bude s nimi? Chvíľka napätia, Boh povedal, že ty dobre vieš, čo bude s nimi. Dobre, vieš, čo bude s nimi a musíme to všetko vidieť, že proste, že my, čo pôjdeme do neba, musíme to všetko vidieť, on, že nie, že to by bolo veľmi drastické. Ideme najprv do neba, ja sa vás vytrhnem, budeme spolu v nebi a ostatné už bude v réžii satana. A povedal mi ešte Boh, že keby si videla, že beha, ja som ho zatvoril teraz do klietky a keby si ho videla, on behá ako šelma splašená v tej klietke, už sa nevie dočkať, kedy ho vypustím. A viem, že taká naozaj veľká bázeň prišla na mňa, tak sme kráčali smerom k nebeskej stanici. Ja už som nad tým nerozmýšľala, už som sa len tešila z toho, že ideme do Božej prítomnosti všetci spolu. A opäť sa všetci schádzali pri tých nebeských staniciach opäť a samozrejme prišlo ich viacej tých ľudí, lebo ešte niektorí prišli k Bohu v posledných hodinách, ešte prišli a rozhodli sa, že chcú ísť do jeho blízkosti, že chcú žiť v jeho prítomnosti. A takto sa tento sen skončil, že sme sa stretli opäť pri nebeskej stanici a anjeli boli ešte ináč zoradení, že už vážne urobili takú cestu do neba, že už to každú chvíľu príde. Takže viem, že som nevidela ani tvár otca, ani tvár syna, ale ich hlas som počula veľmi zreteľne. A viem, že sa veľmi Boh tešil na to. A toto bolo fakt také silné. A keď som sa ráno, viem, že som sa zobudila o 6 ráno a potom mi zazvonil budík a ja som sedela takto hodinu na posteli a som činila pokánie. To bolo prvé, že som si tak uvedomila, že proste aké to je dôležité očisťovať svoje srdce neustále. Proste kto je svätý, nech sa posvecuje ešte, ako to hovorí písmo. Pozor na
na utajené, skryté hriechy. Pozor na to proste. Ty si nemyslíš, že no dnes som nič asi také zlé neurobila, ani som nemala zlé myšlienky. Nie, proste naša hriešná prirodzenosť je hriešná prirodzenosť. A s Bohom stále treba byť v kontakte a vyznávať mu proste všetko. Hoci akú blbú myšlienku, ktorá ťa napadne, alebo proste niečo, čo si urobila, ale nikto to nevidel, proste, ale Boh to videl. Proste a všetko mu treba vyznávať a žiť pre Boha naplno, pretože tam boli aj veľa kresťania, ktorí zostali dole na zemi a nešli do neba. Boli mnohí z nich, ktorí nemali pripravené srdcia a zostali tam. To neboli len tí, ktorí Boha nikdy nepoznali alebo sa nikdy neobrátili. To neboli len takí. A viem, že som tak nad tým včera rozmýšľala, že ale to je trochu také, že nebiblické, že vrátiť sa naspäť na zem a že ešte privádzať ľudí a že Bože, že nech, aby ma porantalo, keď tu poviem nejaké falošné učenie, že aby ma porantalo radšej. A viem, že mi napísal mi jeden známy z Oregonu, mi napísal, že sa mu tiež tento istý sen sníval včera večer. Včera večer mi napísal. A to mi dalo taký pokoj. Jemu sa ešte trochu niečo iné snívalo ohľadom toho, že Boh ešte chce dať o sebe vedieť. O tom sa mu snívalo. A presne o tom hovorí ten úsek. Keď sme vyšli naspäť do ulic a ešte rýchlo dať o Bohu vedieť. Rýchlo povedať informácie, využiť posledné chvíle, aby sme hovorili o Bohu. A jemu sa v tomto zmysle jemu sa viacej snívalo o tom, ako sme boli v uliciach. A proste, že Boh chcel vyliesť z tej škatule, kde ho zatvárame veľakrát, že proste Boh povedal, že ja fakt asi zdobudím tie kamene. Že to nebol vtip roka, keď som to povedal v mojom slove, že tak ma budú kamene chváliť, keď nie ľudia. A Boh to povedal, že on to myslí vážne. Ak to nebudeme my, tak on si vymyslí iný spôsob, ale on sa chce ešte veľmi ukázať v tejto poslednej chvíli, proste v týchto posledných časoch chce dať o sebe vedieť. Takže to bolo pre mňa také potvrdenie ešte včera, že áno, že proste bolo to od Boha, že Boh naozaj proste chce dať o sebe vedieť a že buďme pripravíme svoje srdcia, buďme naozaj v bielom rúchu, čistí, a hovorme proste o jeho slave, hovorme o tom, že jeho príchod je blízko.